Dámy a páni, nazdarujete a vítejte pri ďalšej hororovej, menšej hororovej hre, ako inak, ktorá sa volá Wick. No a táto hra je podobná ako Slenderman hra, lenže v Slenderman ste hľadali 8 papierikov a v tejto hre máte nájsť 3 veci. Takže jo, ideme na to, start. OK, už to tu fúka. Jaký prievaň. Prievan. Yeah, I've heard the story. No, it's true. It was a long time ago. The house burned down. The parents died, but their kids' bodies were never found. Dun dun dun! Guys, stop! You're creeping me out. Don't worry. I'll protect you. I'm serious. Get a room. Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared. People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning, but the candles moved in the night. Stop it! Nobody would let their kids come up here after that. Like that guy last year? Oh, he didn't just skip town or something? Don't tell me you're buying this. No. I know one of the kids he was with. They were up here playing Wick too. For real? Would you calm down? What was that? Someone's out there. Can we go back now? Quiet. Please? We're here. Don't take the blindfold off until we're gone. Good luck. See you at 6 a.m. If you live. Okay. Super. Midnight. Takže dámy a páni, sme v lese. A podľa toho, čo som počúval, tak sa nachádzame v lese, ktorý je asi prekliaty. V lese, v ktorom straší. V lese, v ktorom sa stratili nejaké tie deti. No a... OK, to máme nejakú tu. Stay in the light. Máme stať na svetle. Alebo pri svetle. OK, dobre. Ja vás asi budem počúvať. Vy mali smradiť, tu máme nejakú ďalšiu opičku. Run. Don't sing run, what the fuck? OK, dobre. A tie veci, ktoré sú tak, ktoré sa vám tak zobrali, také svetielka, by som povedal. Také lesklé veci v tomto lese, keď uvidíte, tak tam máte, myslím, vidíte to? Tam máte ďalšie sviece. Oh, ale toto fúka, hej. Ale toto fúka, dobre, a máme nájsť. Oh, what the fuck, počkať. Čo sú to za zvuky, preboha? Neviem teraz, čo mám hľadať, ale myslím, že tu máme nájsť 3 veci. Ale teraz neviem aké, myslím, že nejakú masku. What the fuck, ty vole! Ježišmaria, ty hajzel malý. What the fuck? Dobre, máme tu nájsť nejakú masku, macka, nejakého plišáka si myslím. Čo to bolo? Niečo som počul. Dobre, tu máme svietlo, asi si ju vymeníme. F-kom. Transfer light a Ečkom zoberieme. Nie, ja ju chcem zobrať, nepoložu na zem. Dobre. What the fuck? What the fuck? Hold left shift to run. What the fuck? Prečo máme utekať? Čo je za nami? Tu máme nejakú vec. Tu máme nejakú masku. Masku, zober masku. Nie. Ja chcem. It's for when the bandages come on. Čože? Takže máme masku. Nejaký zasran za nami utekal, ako som počul. What the fuck? Čo to je? Tu je nejaký most, hej. What the? Čo je to Spider-Man, hej? Spider-Man, nechaj ma! What the fuck? Nejaký Tarzan tu je, alebo čo? Spider-Man plus Tarzan, sakra. Ty vole, ale tam boli nejaké, tam bol nejaký ten. Nejaký most a do toho mosta by som sa rád pozrel, takže ja tam idem naspäť. No ale fúka tu, ale je tu fúka, hej. Nejaká hmla tu je. What the f... Ty, čo ty, hajzel jeden. Takto utekať, hej. Takto šprintovať. Pred nás. What the fuck. Dobre, ale... What the... Tu sú nejaké tie hroby. To sú asi...
O, północ, nie by była północ. To są hroby asi tych dzieci. 1, 2, 3, 4, 5. What the fuck? Dobre, ale potrebujeme sviecu, lebo keď nám minie tá svieca, tak asi sme dead, alebo čo? Neviem, túto hru som nikdy nehral. Oh fuck. Stay in the light to reduce fear. Oh my god. Oh my god, dobre, musíme nájsť nejakú tú sviecu. Kde ste vy sviece, zasrané, hej? Predtým tu boli, teraz tu nie je ani jedna. Ne, nechajte ma. Tam bol. Dobre, ale potrebujeme nejakú sviecu, what the fuck, kde zmizli všetké sviece? Jak tu boli? Tam je, tam sú dve. Tam bol nejaký traktorista, či čo, traktor? Alebo autobus? Ó, tu máme sviecu, paráda, takže pripálime. Pripál tú sviecu, ty magor. Jo, tak, super, paráda. No a ideme sa pozrieť naspäť do toho karavánu, do tohto školného autobusu. What the fuck? Tam bol ten smrad, hej. Ten malý hajzel. Tam bol zasa kemp, nejaký kemp. Dobre, nechaj ma, daj mi pokoj. Ja ešte som nenašiel ostatné veci. Máme masku, myslím. Potrebujeme nejakého plišáka a ešte niečo, neviem čo. A ani aktuálne ani neviem, že kam sa mám pozrieť na to. Tab nefunguje na alebo ičko, že by inventár. Chcel by som zistiť, že čo mám zobrať z tohoto lesa. Hej, nechaj ma. Ten hajzel uteká za nami. Dobre, tu máme... Ježišmaria. Dobre, ideme sem. Tu by mal byť ten most. Čo si myslím. Alebo ani nie. What the? Ty vole, hej. To je zasran malý. Jo, on ide za mnou. Ten krpec ide za mnou, takže ja idem. Ja padám. What the fuck, zase nemám sviecu. Dáme si zapalku. Sirku. Ešte máme 3. What the fuck? Dobre, ale nejaké sviece by som... Mňam, drž hubu. What the? Čo to bol za zombík? Ja si zoberiem tohoto plišáka. I'm coming, honey bunny. Honey bunny. Mommy bunny. What the fuck? Čo to bolo? Nejaký zombík tam spadol, alebo čo? What the fuck, dobre. Zombie, sorry, ale ujebal som ti tvojho plišáka. Tvoju hračku. Dobre, ešte máme nájsť poslednú vec a tá asi bude tu, potom tu je nejaký ten most. Jo, je to most. Takže tá bude asi tu, ja by som si asi mal vymeniť tú sviecu. No a keď nájdeme všetky tri veci, tak by sme mali byť asi v pohode. V pohode. Akože OK. Mali by sme to prežiť všetko. A vrátiť sa domov živý. No lenže ja tu nič nevidím. Možno na tom moste. What? Nejaký rýchlik zase utekal. Nejaký flashman. A tu máme sviecu. Tu budeme mať určite... Puste ma! What? Čo to je? Čo sa stalo? 1 hodina. Private property. Wait. Someone actually lives up there? What are they, like 1,000 years old? Okej, okay, drž hubu. Takže máme 1 hodinu po polnoci. Čo je asi dobre alebo zlé. What the fuck, ja teraz neviem, či mám... Máme 6 zápaliek. Ale ja neviem, či sa nám to resetlo alebo... Alebo nie, what the fuck, teraz neviem, no. From here, stay away from here. What the fuck, serem na to. Ja teraz neviem, či sme zobrali, či tú masku a toho plíčaka máme u seba. Alebo nie, alebo... Ja fakt neviem, hej. Sorry, ale... Ičko... O, P, M, N, Space, CTRL, ty vole... Escape... Tab nefunguje. Q, E, R... Je, daj sem! Ne! Sklapnite. Dobre, ale myslím, že... tie veci máme u seba, no lenže čím sme dlhšie v tomto lese, tak tým to bude hororovejšie. Teraz ten typek, čo nás prenasledoval, ten malý krpec, tak už tu nebude, ale bude tu niečo iné. What the fuck, čo to je? What the fuck?
Nechajte ma. Vy malí zasraní, ja sa s vami nebudem hrať. Ja som príliš starý na to, aby som sa s vami hrával. What the fuck, čo to je za hmlu? Čo sa deje? What the fuck? No, niečo sa deje, ale neviem čo. Máme utekať, alebo čo ja vím? Čo to je? Jojojojoj, teleport. Nejaký teleportovacia. Ty vole, no tak to bolo niečo zaujímavé. Dobre, ale tu sme myslím boli, alebo neboli? Jo, boli, tu sme zobrali tú masku, takže ja by som asi išiel sem. Lebo tu máme v prvom rade, tu máme tú sviecu, ako som videl. No a, jo, zoberieme, pravda, že? No ale ja tu chodím dookola. Ty vole. Viete čo, ideme? Zobrazia sa nám tie sviece, jo, tam je jedna sviečka. Takže ja idem tam, na tú stranu. A možno, že po ceste niečo nájdeme, niečo zaujímavého. Nejaké miesto, kde niečo bude. Lebo aspoň dúfam. What the fuck? Nejaká... Teraz to bude! Niečo skočí! What the fuck? Jo, je to tu. Takže táto hudba nás upozorní na to, že... niečo sa blíži. Nejaká... tá zlá vec. Dobre, tu sme už boli pri tejto veci, ale nedá sa... nemôžeme sa na to, ty vole, nejako... Asi vymením sviecu, alebo nie? No ale nemôžem sa na to vyškrabať nejako, vyliesť? Možno tam niečo bude, hore. Nejaká vec. Dobre, ale zoberieme si sviecu. No, tak zápalku sme nemuseli používať. What the fuck, Ježiš Kriste. Ten zmalý zasran, hej. Ten ma tak dokáže vystrašiť. Také jumpscary tu dáva. No dobré, ale už tu bludíme pár minút, vole, a stále nič. What the fuck, akože... kam mám ísť? Máme dve veci. Máme najhezti jednu poslednú, ktorú neviem aká... No tak túto sviecu si asi necháme, alebo... čo ja viem. Dobreme si túto asi, alebo... ale ja tu seru. Dobrem si túto. A ideme na tú stranu asi. Tento les je také bludisko. V tomto lese sa tak ľahko stratíte, ty vole, lebo... to sa stále skoro mení. Nie, že mení, ale... je tu hmla, hovno to vidíte, takže tu zabludíte... pomerne rýchlo. Ako ja teraz, ty vole. Už ani neviem, že kde som. Odkiaľ som prišiel, kam idem. No ja si tu bludím dookola ako... magor. Ne! Ježišmaria, tam bol ten krpec. Niečo tam robil. Ja som videl, že myslím, že tam bola diera do plota, alebo sa mi to len zdalo. Nevadí, ale ideme sa na to pozrieť, možno sa... odbila ďalšia hodina, takže... what the fuck? Čo to je tuto nakreslené? No teraz neviem, či odbila ďalšia hodina. Jojojojoj! Ne. Oh crap, ja nemám sviecu, oh fuck. A tí malí zasraní po mne pôjdu, keď nemám tú sviecu. Takže ideme si nájsť nejakú sviecu. A teraz neviem, že kde je. Tu jednu neviem, kam som, kde bola predtým. What the fuck, nechaj ma ty, hajzel. Dobre, nejakú sviecu by som si poprosil. Haló? Nejakú sviecu. Á, tu je. No, dúfam, že máme... jo, máme zápalky. Máme ešte jednu zápalku. Čo je troška na hovno. Nechaj ma. Nechaj. Daj mi pokoj. Dobre, ideme ešte raz po tento most. A neviem, prečo nemôžem utekať. Joj, to. Nešeptaj tu. Nechaj si tie šepoty. Pre niekoho iného. Ja tieto šepoty nepotrebujem. Ideme sa ešte raz pozrieť po tento most. Možno, že tu niečo nájdeme. Niečo zaujímavého. Oh, protéza nejaká. Wow. Čo to je? Tu máme sviecu, takže vymeníme.
Shit! Shit! Alebo čo si to hovorila? Neviem, čo si hovorila, ale... Ja asi som našiel všetky tri veci, ktoré som potreboval nájsť. No a teraz by sme asi mohli odtiaľto vypadnúť, alebo... Neby sa niečo stalo. A už ma nechajte, ty vole! Čo vám, hrabe? Dajte mi pokoj. Ideme sa ešte raz pozrieť do toho... domu. What the? Ty čurák jeden, hej. Dobre, už nemáme zápalňku. Zápalky. Minuli sme poslednú zápalku, ja som to mohol podpaliť tú sviecu aj s tou prvou sviecou. Dobre, nechaj ma. Ten čurák ide po mne, ten malý. What the fuck? Ne. Budeme sa na neho pozerať. Pokud sa na neho budete pozerať, tak vás ten malý zasran zavraždí. Čo som tak troška pochytil, počul na internete. Pozeral som nejaký let's play na túto hru a myslím, že keď sa na neho budete pozerať, tak vás zabije. What the? Ty Tarzan, ty Spider-Man jeden. Ty Tarzanisko jeden. Dobre, ideme sem, možno, že tu sa niečo zmenilo, alebo možno, že tu niečo je. Ojojojoj! Oh no, oh, nejaký ohník, ty vole, kemp si tu... What the fuck? No tak ty si ale čarokrásna, ty vole, pec. Len takto, sama od seba tu zapálíš si. Si tu zapálíš ohník. Oh, wow, oh, wow, oh, čo to je za teleport? Aha, svieca. Zapalíme sviecu, pravdaže? Zobereme sviecu. No a ideme teraz, kam ideme? Čo to je toto tu? Nejaká skalka! Nejaká z tý vole! A za skalkou je pán... Čo tu toto? Poletajúca... Ty... Letajúca... Neviem čo. Dievčina. Dobre, what the fuck, ale kam máme ísť teraz? Ideme ešte sem, tu niečo vidím, nejakú budovu, alebo what the fuck? Jo, toto je ten most, tu sme už boli. A tu máme sviecu, takže ja si zoberiem sviecu. Rýchlo, zapál to a zober. Huh? What the fuck? No? Nič, nejaký jumpscare? Nejaký Tarzan? Nejaký Tarzan asi nebude, no. Tak bohužiaľ, Tarzan nebude. Dobre, ale what the fuck, dámy a páni, ja tu... Ale drž hubu! Čo tam... Chechtíš, či alebo ako ty vole, aké zvuky tam vydávaš. Ideme na túto stranu, na tejto strane sme asi neboli ešte. Au! 2 hodiny, jo, teraz sú 2 hodiny. We were on our way back home, and we totally heard someone. Pravda, ja to nebudem počúvať, to ten... Serem na to. Dobre, takže ešte, wow. Teraz som niekde inde. Dobre, zoberieme sviecu, zoberieme nejaké tie... obrázky týchto detí, look away. What the fuck? Zoberieme nejaké tie obrázky týchto detí, oznámkujeme. Máš 5, 1, chcel som povedať. Pravda, že... Dobre, a ideme ďalej hľadať tie veci, alebo... Máme ešte nejaké veci nájsť? Nemáme? What the fuck? Počkaj, ale ja neviem, že... Menu? Return to the main? No. What the fuck? Takže ja som asi... Ja neviem. What the fuck? Čo, aký jumpscare ty vole zasa tu je? Ja už fakt neviem, že čo mám tu robiť v tejto hre. Akože našiel som 3 veci. No a asi máme ešte nejaké nájsť, takže ja sa ešte raz idem pozrieť. Budeme chodiť do tých lokácií, kde sme už boli. Možno, že sa tam niečo zmení a objaví nejaká vec, ktorú by sme mohli asi zobrať. No, že vyzerá to tak, že tu sa nič nerespavlo. Respavnlo, alebo ako ty vole to mám povedať. No, ideme ešte na ten most, ktorý je tu asi tak blízko, what the fuck, on bol tak blízko, ja som tak ďaleko chodil, ty vole, ako... Ja som chodil dookola. Ten most sa mi zdal nejaký... What the fuck, nejaký vederko. Vedro. Do you think he'll like it, mama? Jo, ale potrebujem sviecu.
Potrebujeme okamžitě světlo, lebo... Lebo bude zle. Bude zle, ak nebudeme mať světlo. Bude velmi zle. OK, já hovno tu vidím skoro. Já nevím, či to aj vy vidíte, jak pozráte na mobiloch, tak asi hovno vidíte, jak pozráte na... Na písičku, tak něco uvidíte. No ale na mobiloch asi hovno uvidíte, hej. No. Nějaká hamla tu je, všade. Ty vole, žiadna svieca. Je to ešte hororovšie, ako to bolo predtým, ty vole. Ale ja si zapalím, máme ešte 5 tých... 5... sírkoch, zapálkoch. Čo to? Čo to toto? Toto toto toto? No toto toto? Ty vole, čo to vydáva za zvuky ten hajzel? Ty pán Hart, nechaj ma, ak idem sem. Kuknúť, čeknúť, čo tu máš? Tom? Ne, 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 ne. Nechaj ma, ty psisko. Ty vole, jaký psisko? Chod do predele, hej. Takže, hej, dámy a páni, ak nemáme to... What the fuck? Si nejaký besný, hej. Hej, bro, si nejaký besný. Ako som začul, počul. Dobre, ale tu máme ešte jednu sviecu. Tuto si asi nechám. What the fuck? Sklapni, drž hubu. Tu máme domček, ideme sa pozrieť do toho domčeka. Možno tam niečo bude, nejaký... Jo, bude tam... What the fuck? Ty hajzel, oni ma teleportli, hej. Oni ma odtiaľ teleportli, tam niečo určite bolo. Tam niečo bolo, stopro. Je tam niečo bolo a ty hajzli nechceli, aby som to našiel. Určite tam bola nejaká vec fajnová, ktorú som si mohol zobrať. A ty hajzli mi to nedovolili. Ale dajte mi pokoj s takými to efektmi. Ježišmaria. Dobre, tu máme ešte raz ten bus. Autobus, bus. Dobre, ideme sa pozrieť ešte raz do toho. Dajte mi pokoj. Nejaká vec. Benny, Bunny, Lilian, Tom. Ty vole, to sú asi... To sú asi mena tých detí, ktoré tu umreli. Ne, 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 ne. Zase sa teleportla zo zeme. Do samotného pekla. A ide po nás, dobre, tu môže teraz bude niečo. Môže tu niečo teraz bude, tak ideme sa pozrieť, kuknúť, čeknúť. No ale tam hore sa asi nedostaneme, hej. A tu okolo nič není, takže... Ideme do toho domu, zasa. Čo to je? You lalala! Who you will him? What the hajzel, čo to je? Hej, bro! Jaký buk? Au! Ty vole, hej, tak toto bola vražda ako svinia, hej. Zavraždil ma malý chlapec. What the fuck? OK, takže jo, mali sme nájsť nejaké tie veci. Našli sme... masku, zajka, nejakú fľašu sme mali nájsť, alebo čo to. Jedna hodina po polnoci. Mali sme nájsť nejaký krížik, protézu a nejaký batoh, alebo čo. Našli sme iba jednu vec a dve hodiny po polnoci vedro, maska a nejaký zošit asi, alebo čo ja viem čo. Takže dámy a páni, ja tu budem končiť epizódu, dúfam, že sa vám páčila táto hra. Ak áno, tak nezabudnite dať like, komentujte, zdieľajte ak chcete, subscribe a zvonček pre môj kanál, aby ste vedeli, kedy videá vychádzajú. A zatiaľ sa majte!